Vítam u mňa ďalšieho hostia, je ním Lúomir Višňovský, eh, hokejista s najkrajším úsmevom, myslím si, že na svete. <laughs> vítaj, vítaj. Ty mi niečo o tom no, hovor, tak, hej. Sme dvaja, hej. Ja najkrajší futbalista a on najkrajší hokejista. <laughs> Majko, čau, Gabri. <laughs> <laughs> Bež <Bežiarliť. laughs> Toto video vzniklo aj vďaka online futbalovému obchodu r.gol.com s kódom ED4 máte 10% zľavu na všetko. Viac info na r.gol.com Začal si v Topolčanoch a kedy si potom išiel do... Potom, si potom prespoval do Slovanu? Áno, to bolo tak, že vlastne od 14 rokov som začínal chodiť po reprezentácii. Vlastne prvá reprezentácia mal 15 ročných, či ako 14 ročný, či do 15, mm -hmm. do 16, tak to išlo ďalej. Jak som začal, už vlastne ma volali na tie zrazy, ešte som chvíľu stil federálnu reprezentáciu, ako 15-ročný. No a potom vlastne ku koncu 15 rokov som začal trénovať začkom. Vlastne v tejto hrali druhú najvyššiu slovenskú súťaž, čo bola veľmi kvalitná v tej dobe. Ho bol ešte rok federálna. No a tam som odrhal jednu sezonu. A po koniec sezóny, prvej sezóny vo VT, to bol za tak som vlastne prestúpil do Slovanu Bratislava. Vlastne tam som mal 4 ponuky, som si vybral tr, Košice, Nitra, Slovan a Trenčín. Vybral som si Slovan, čo všetci nechápali, že prečo práve uh -huh. Slovan a že tam skončím a bla, bla, bla no tak. Ale ja som si veril svoj sen a išiel som si za svojím, uh -huh. no, takže takto som sa vlastne dostal do Slovana. A aké boli začiatky v Slovane? No, tak ťažké to bolo, nebolo to jednoduché, no, Je to tak, ťažko, hej. tak boli tie poznámky a slamati trčí zvačku uh -huh, a no. proste vítaj vo veľkom meste a sedla vo veľkom meste uh -huh. a takéto, takže bolo to samozrejme aj tí starší hráči, ale tam bolo taký, taký problém, však ako ja už nemám čo po tak oni sa dozvedeli, na... že koľko zarábam. A no, oni mali troška viac než ja, vlastne on si povedal, že nejaký zastrán, sedlak, stopolčian pomaly zarába viac než ja, no a tak. tak ale nezarábal som viac než oni, ale akože nebol to veľký rozdiel, no, čo, čo proste tí starí harcovníci tam boli ich z rokov a mali len o pár tisíc viac než ja, no tak... tak to bol troška problém a to mi dali fakt vyžerať. Uh -huh. Takže... Ale to ja za to nemôžem. Môj, ja som nepodpísal prvú zmluvu, podpísal to môj otec a vlastne oni nám navrhli, toto to, to otec to podpísal, lebo uh -huh. ja som nemal 18 rokov. No a, a takto som sa dostal k tej prvej zmluve, no a ff, tam to proste bolo veľmi ťažké, takže prvý rok, akože, e, ako som to mal pocit, ako cítil som to v tej kabíne, no ale tým, že som vlastne začal slušne hrať a dobre hrať a dá sa povedať prvá obrana, a uh -huh. tak, takže som sa dostal veľmi rýchlo ako tých lepším hráčom, no tak potom som už bol aj rešpektovanejší. No Dobre, ale to da... asi každý si musí Ale bolo to pocit v kabíne alebo na lade? Ja neviem, všade. že zákrok mi všade Všade, všade, dal, všade na tréningo, hráš a proste a útočník nejaký starší šiel ako jedna na jedna na mňa, neobral ma, no tak po politkách mi uh -huh. šupol hokejkou a, uh -huh. a tak, no a prehralo sa a napríklad dostal som nejaký blbý gól alebo niečo, no tak... Proste na mňa bolo zle, takže klasika, no takže to bolo také, ten prvý rok to bolo také, ale akože ako to vôbec nechcem nejak ako niekomu alebo niečo hovoriť, ale proste oveľa viac mám pozitívnych, potom uh -huh. keď som sa uh -huh. dostal do toho kolektívu, tak čo sme tam zažili, ak tam bolo super a sústredenie uh -huh. a také, takže... A prvý titul 97. A proste to boli fakt krásne, krásne spomienky. A potom, dá sa povedať, TV, čo prvý rok so mnou bojovali a išli proti, tak sme sa stali fakt dobrými kamarátmi. Uh -huh. takže, takže sa to otočilo a, a spomínam len v tom najlepšom, uh -huh, musím uh -huh. povedať. A spomínaš na niekoho, kto ťa zase naopak že prijal? Lebo teraz si hovoril, tak, že anu dali ti to pocit, alebo tam niekto, kto si prišiel a vzal si ťa pod krídlo? A tak pod krídla úplne nie. Alebo tréner, alebo niekto. Tak te... tréneri, akože tam bol Dušan Žižka neboj, potom bol Darius Rusnak, asistenta s jaškom Bukovinským. Jožko Bukovinský mal obrancov. Uh -huh. Čiže on ako tréneri boli úplne super v pohode, uh -huh. snažili sa mi vysvetliť. Ja som celku slušne hral, dávala som góly ako obranca. Čiže to celé, to celé fungovalo a Podkrydla, ja neviem, býval som v Rači, som dostal po pol roku tak, takú dvojgarzonku v Rači a Janko Lipiansky bol v Rači, tak chvíľu s tým Jankom Lipiansky, no len mu potom išiel tým, že bol draftovaný, tak išiel do kempu do Filadelfie, tak na chvíľu sa tak zdialil. no a Jožo Čierny tiež bol cespolný, či Laco, pardon, Laco Čierny bol tiež cespolný, tak s ním, s tým Lacom Čierny uh -huh. som prvý rok tak strávil veľa. Uh -huh. Čiže on bol tiež zozvolená chalán obranca, tak s ním som tak trávil čas. Hey. No ale potom tie ďalšie roky už boli aj partia, jak je Ríšo Lípy, Vlado Bužil, ja neviem, Peťo Staroň. Prvý rok som sa veľmi dobre, s ktorým doteraz som jeden z najlepších kamarátov. Uh -huh. A takto potom Karol už som bol kapitán, ten ma tiež učil, ten mi dával tiež cezlítka hey. také <laughs> týchže. Takže bolo tam, bolo tam zaujímavé, ale, ale fakt len tie príjemné a dobré uh -huh. spomienky. A vráči ty si dostal byt, alebo si si kupoval? To, oni, prenajme, oni mi to platili, vlastne ano. som bol v prenajme a vlastne som tam býval, čiže byt som nikdy nedostal, uh -huh. ale vždy som mal to, že oni mi zabezpečili byt. No. Nej, nej. E, zo Slovenu si získal tri tituly. Ktorý bol pre teba taký, e, naj, ktorý si vážiš najviac alebo na ktorý najlepšie, najviac spomínaš? Keď si to zoberiem, že všetky tri boli mega náročné, mega ťažké. No, ten prvý v 97 bol taký, že... 19 rokov Slova nemal titul, no a tá séria bola vyšperkovaná s Košicami, tam bolo to, že Karol Rusňák vlastne preťahol Igor Alibu hokejkou cez, cez tvár, proste to bolo šialené, no tak stalo sa, hej, takže a Košice fakt hrali super, ako u nich sme prehrali vždy a doma vždy v predlžení sme vyhrali, uh -huh. no a to bolo akože fakt, ja už som neviem, ktoré druhé, tretie predlženie bolo v poslednom zápase. No a ja už som fakt mal dosť, lebo že hrával som tedy dosť no a už som bol tak vyčerpaný, že, že som bol v takom laktate, že už som len potreboval, aby bol koniec. No a koniec Rišo Kapuš, tam dal víťazný gól a vyhrali sme titul. Hej. Takže to bolo niečo neuveriteľné. Druhý titul to bolo vlastne, to som ani netušil, že vlastne to je moja mh, taká posledná zastávka pre NHL, lebo proste to až mesiac, dva na to som sa dozvedel, že, že budem draftovaný. Som to vôbec netušil, že by som mohol ísť do ena. Takže to bolo taký, že tá sezóna, tam sa vymenil tréner počas sezóny, nehrali sme dobre, nešlo to proste, ale nakoniec prišiel pán Hosa ako tréner a vlastne z Deno Cigar to dal dokopy a tam sa vyhral titul, čo bolo super. Ja som si tam vlastne ako osobne, to bol asi v Ekstralígi asi moja najvýraznejšia sezóna som tam spravil nejaké, ak nejak som podaril nejaké rekordy tam mm. vytvoriť ako obranca. No a potom, to bol druhý titul, no to bolo v 99. 2000 sezóna, no, no a potom cez výluku 2004-2005, to bola taká tá pamätná, vlastne asi tá liga bola asi aj najlepšia v tej dobe, lebo tam bol strašne veľa hráčov z NHL, za Trentinho, Sa, Gáborík, Demitra. Mm -hmm. No a vlastne za, za slova z som bol ja a Šarky. A potom prišiel z Denociger, ale on vlastne mal takú nejakú prestávku a to nám tiež strašne pomohlo. No a vlastne porazili sme postup do finále Trenčín, čo bolo, dá sa povedať, on Trenčine doteraz to nestravili. A Hej. povedali, že proste rozhodca nám pomohol pri výsledku, ja neviem, 8-1 alebo 8-2, či koľko to skončilo ten zápas, ale Ok, ja som si to pozeral, ale tak samozrejme boli tam fauly, ale fauly z obidvoch strán, uh -huh. čiže vtedy bol hokej, že ešte sa mohlo hokejkami ťahať a proste iné pravidlá boli, teraz to už absolútne nefunguje, taký hokej. No ešte a ešte ho neodpustili tu, hej? No a samozrejme, to ešte neni odpustené stále, <laughs> ale tak v pohode. No a, a, a to bol asi ten tretí titul, takže vybrať z tých troch titulov Ej. jeden, ako nedokážem. No, proste to je, všetky tri tituly a všetk na všetky tri tituly sa strašne nadrel. A majú veľkú, veľký význam pre mňa. Dobre, ten prechod do Ameriky e, draftovali ťa. E, je to aj u, u tých hokejistov, že každý máte agenta svojho? No, každý má svojho agenta. Čiže ty si mal tiež agenta? Ja som nemal. Ty ja, si som, nemal. Ja, som, ja ti poviem celý príbeh, jak sa stala Amerika. Po tejto sezóne vlastne, kde, som, kde sme boli titul ,99, 2000 kde sme maestrovali sveta do Petrohradu. No a tam tiež akože ja neviem, počas toho, až chodili, začali chodiť hráči z NHL, počas majstrov sveta, tak prišiel Mišo Hans, Žlubo Bartečko, Miro Šatan a prišiel z Denochára, A zrazu sme hrali, nejak aj sme vyhrali, prehrali, no a potom vlastne postupili sme zo skupiny a vlastne prvý zápas proti Američanom. Američania, my sme sa prišli, my sme boli v inej arene, a išli sme do druhej areny, tak a my sme sa išli pozrieť na ich tréning, rozkočili po nás, my sme boli zastriačkani po nás, strieľali puky Američania. Asi pamätám aj kto, bol to Jason Blakes, ktorý som potom vlastne hral v LA Kings, no taký dilinko, uh -huh. no, a, a, no a ten strieľal puky po nás, no a nič, my sme sa nerušovali šarky, proste my sme boli happy, že sme postúpili, vlastne po ich rokoch, za sme medzi TOP 8, no a, a, a Miro tam povedal v super prior pred zápasom, že proste on tu, on vidí aj cíti z tohto tímu, že my máme naviac a toto nie je naša posledná cesta. Verme a ja znakopol. A my sme ten zápas vyhrali 4-3 za s potom sme mali postup s Fínmi a potom finále s Čechmi. No a my sme skončili druhý, aby som to urychlil. No a ja po sezóne vlastne veľké oslavy, nečakal, že to bola prvá medaila v Slovenskej ére. No a, a išiel som ja na dovolenku no a mne volal kamarát z do, že Vyšňa bol si draftovaný LA King že, že haha, rob si sradu ja som mu zložil, aj, že ne, aj. mu neotravím na dovolenky, že a zrazu za 3 minúty na to mi volá americké číslo a hovorím tak prosím ne. a Vaši Nedomanský mi volal čo bol hlavný scout LA King že Luboši, že sledovali sme tie dva roky, že bol si draftovaný LA King, že chceme s tebou podpísať zmluvu Musí si nájsť agenta a bla, no, tak hovorím, tak v sekunde sa mi všetko zmenilo, no, tak ja som podpísal tedy činec, že idem zo Slována preč do Českej ligy a potom akože som mal také naplánované, že poviem ešte Švajčiarskou, uh -huh. také uh -huh. lepšie ligy, si je troška zarobiť, no a no, tak som začal hľadať agenta, to bol tiež taký, taký, dá sa povedať, taký príbeh, fany, že vlastne ty máš veriť niekomu, koho nikdy si nevidel, a ešte rozpráva iným jazykom než ty a proste máš mu zvo zveriť svoju budúcnosť. Aj svoj život, no. No a teraz ja sa to rozmyšľam, že teraz čo, ako a teraz začali my sem tam aj nejakí agenti volať a tak, tak ja som zavolal trénera Filcovi, on mi dal na jedno američano číslo, volal sa Neil Sheehy, no a, a s tým som bol celú kariéru akože agent, tak on mi vybavil tú prvú zmluvu, ktorá bola dvojce proste podľa pravidel si musel ísť, no a tak som sa vlastne dostal do Ameriky, no. Uh -huh, uh -huh. A tam, aké boli začiatky, povedz? No to tak podobné, jak uh, Ešte, ešte prepač, keď si bol ako, keď si začal bol to tvoj sen NHL? Nie. Nebol. Ja som, tým, že ja som vlastne, aj každý, kto ma nepozná, a stretne, tak vieš, ja som si myslel, že si vyšší, vieš, také to no. ne. klasika, tak vždy tá klasická, odpoviem, že dobre, veľa nenarostie, mm -hmm. ne? Ne. No a, a tým, že som bol nižšieho zrastu a som vlastne celý život každému dokazoval, že som dobrý hokejista, že na to mám a proste aj keď som všade, kde som došiel, proste som vždy musel dokazovať, že tak prišiel som do Slovenska, som dokazoval, teraz samozrejme že som, zrejme, som bol draftovaný a si pamätám, ja som išiel ešte mesiac predtým, tým, že som išiel do Ameriky, som do Činca, no, no a tam bol tréner Vujtek, ktorý bol aj tréner v slovenskej reprezentácii a on hovorí, Luboši, sa dobrý že hráč, ale proste pojedeš na farmu a proste zostan tady, nechod na tú farmu a tak. A, a ja som mal stále v hlave, že ne, ja na tú farmu lepem ja pôjdem. Ale nevedel som ani nejaký systém, v živote som tam nebol. a Proste... Uh -huh. No a, a, môj sen bol proste byť tým, že proste som si vedel, že som nižšia zrastu, moje NHL není. Proste ja budem európsky hráč, že v Európe to tu odohrám a skúsim byť jeden z najlepších v Európe a také to boli také moje predsavzatia. Uh -huh. no toto to preto ja som na ní nesledoval, ani NHL, ani uh -huh. nič. No, ja som ani nevedel, som na dovolenku a zrazu fakt som bol draftovaný. Čiže to pre mňa bolo zrazu šok a zmena obrovská na uh -huh. živote. No. Tak e, vlastne išiel som do Ameriky a kemp, proste prvý kemp. Anglicky ani ceknúť. Nula, nevedel si hej? Nevedel. Učili sme sa ruštinu v škole. Ne. A vlastne potom som sa učil dva roky nemecky a posledné dva roky som robil externe, lebo som už hral záčko čiže to som do školy nestíhal, čiže to boli len individuálne plány, mm. čiže to sa nenaučíš nič, no, aj klasika. Takže som anglicky nevedel, nula. No a, a vlastne celý kemp, no to bolo jedno, dá sa povedať, že pre mňa mi to strašne vyšlo, ja som fakt hral dobrý hokej, asi aj všetkých 9 zápasov príprav, čo, so, čo boli, tak všetky tréner ma dal mm. hrať. Posledný zápas sa hral vo Vegas proti Coloredu, alebo vlastník LA Kings vlastnil aj to MGM Grand, vlastne tú halu, aj ten hotel. A tam sa všetky boxy, všetky to uh -huh. sa tam robí. Tak tam sme vždy mali posledný zápas v príprave s Coloredom. Dal som v druhej tretine rojový gol medzi nohy, tak uh -huh. už som rozhodoval sa medzi mňou a jedným švedským obrancom Andreas Lilia. Tak som napríklad Lilia išiel na farmu s jednocestným kontraktom, ja som s dvojcestným ostal a tak, tak sa začala moja vlastne kariéra v NHL. Uh -huh. Ale čo ťa najviac prekvapilo keď si došiel? Buď do toho kempu alebo do tej Ameriky, to dobre, nevedel si jazyk. Čo ťa najviac tak prekvapilo, čo si bol? Systém, celý System. americký systém, proste, jak, jak fungoval, jak... Proste to bolo úplne, úplne, iná iné, úplná zmena a na v začiatku mi to vadilo. Všade si čakal a oni mali na všetko čas mm. a proste a... a, to mi tak, tak vadilo, ale potom dá sa povedať, ak som tam žil a bol som tam dlhšie, tak som chápal ten systém a a proste fungoval, zvykol som si na to, ale v prvom, prvom rade ten systém americký, uh -huh. to mi trošku. Radí. A jazyk si sa učil, mal si nejakého učiteľa sám, alebo ja s ním? nula, sám. a proste pozeral som film, a... dobral som si slovník, som tam som si zastavil, zapísal slova, tak som sa nejak učil, ako bol som aj dosť lenivý, no a Andy Mary, ten tréner, čo ma tam mal, tak on so mnou mal normálne raz týždenne hodinu pohovor a anglicky sme uh -huh. sa rozprávali a ja sa snažil aby som proste začal, lebo roboto... Tak videl si vo mne potenciál hokejovo, tak povedal, že musíš vedieť jazyk, ináč sa nepohnieš, no, hey, no lebo ja, ja, som toto zažil presne v Rusku, keď som bol. E, došiel som a kým som sa nenaučil jazyk, tak ma nebrali medzi seba. No, ve, že bolo... Oni boli dali ti to hneď pocítiť. Potom, keď som sa naučil, predsa tá ruština je trošku ľahšia, aj, že to sa človek lepšie vie naučiť, rýchlejšie. A potom som musel dokazovať, že som, som lepší masiaty takto hej, že si musel ukázať, že si lepší ako domáci. Tak ja som tam mal rôzne príhody, napríklad a hviezda, vlastne najväčšia hviezda bol Rob Blake a Luke Robitel a Žigo Palfi vlastne v týme. Vlastne uh, Jace Rob, Rob Blake vlastne víťaz Noristrofy, najlepší obranca celé NHL. Robitel vlastne historicky asi najlepšie ľavé krídlo celé NHL, keď to tak zoberieme. Žigo, to ani nebudem hovoriť, to bol pán Hráč, no a a prišiel Matthew Schneider, tiež o, o, typ obranca typologický jaže ja, že nižší, rýchly, výborná strela doprejú rozohrávka. No a, a ja si pamätám, že mm, sme hrali a nešla im presilová hra, no, lebo bol Blake, Blake Schneider ako vzadu obrancovia. No a nešla im presilová hra, tak, tak tréner vybral Schneidera, dal tam ňa, no, tak zrazu sme dali asi za 5 zápasov, v každom zápase sme dali gól až 2 v presilovke. No a tak Schneider už bol nervózny no a on prišiel za mnou a, a hovorí, že vieš, aký je medzi nami rozdiel? No, neviem, no, že obrovský. Že už od narodenia, že ja som mal plienky za 3 doláre, ty len za dolár. Ja som povedal, že vieš čo, my sme nemali ani za dolár, že my, my sme mali, my sme mali uh, plienky také, že moja mama ich vyvárala. Mm -hmm. Takže tá klasika, da kedy boli Malostre. tie, čo sa tam skladali, takže, takže to bolo, tak na mňa pozeral. No a potom vrchol vrcholov a potom to už aj skončilo s ním, že prišiel za mnou a vlastne tam všade musíš chodiť v oblekoch a vlastne po tréningu, keď ješ niekde letíš mimo, tak v obleku. Ja som mal takú modrú košel a prišiel za mnou, zobral nožničky odzadu. Tak to mi ju prestrihol, no lebo vlastne ja som mu ako bral ten chlebíček jeho. No. Uh -huh. A potom sa to vyriešilo tak, že Rob Blake jeho vymenil do Coloreda, Takže, dá sa povedať, že on, on bol ako jednotka obranca už sme potom spolu hrali tú presilovku a fungovalo to a potom sme sa stali najlepší kamoši, dá sa povedať, no. chvíľu. Hej. Čiže normálne sme fungovali a, a to fungovala aj tá chémia na a potom aj mimo, takže... Hej. Takže bolo to, ale tak z začiatku boli takéto príbehy. Uh -huh. no, zažil si asi každý, no, kým sa presadil. Hej, a trávil si aj s nimi čas, neviem, vo voľnom čase, že ste chodili na nejaké spoločné večere, alebo... No boli tam spoločné a potom boli tam, ale väčšinou, no to bolo tak, že fakt viaci si s tými Európanmi a my sme tedy mali prvé 3-4 roky, sme tam mali Československu, dá sa povedať, že Jardo Modrý strany som hral v obrane, Čech vlastne, a potom Joško Štýmpel, Žigo, bol tam čechmané chvíľu Branka, bol tam Jardo Bednáš, či, čiže, čiže prišiel tam na chvíľu Maťo Trbák, hej, čiže vždy bola nejaká, prvé 4-5 rokov. Ja som sa nepotreboval toľko anglicky učiť, lebo som tam mal kopu Čechoslovákov, yeah. čiže to bol tiež troška chyba v tej angličtine, ale zase mali predel naladená. A už to prišlo aj do takej štádia, že my sme už v kabine začali rozprávať československy uh -huh. a chalí sa stiažovali, tak bolo zakázané v kabine rozprávať uh -huh. slovenského a česky. Uh -huh. A taká tá fakt, že angličtine, čo som sa najviac posunul, bolo asi potom, keď som bol sám v týme. Uh -huh. Čiže to bolo asi tak. Hey. A mal sa nejaké konflikty? No, Záleby, no nalade. No, ale, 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 tak si myslím, že možno v šatni či, či, no... či, si spomínaš, že sa s niekým pobil bolo, na tréningu, Bolo, nežde? no, Mark, Mike Kamaleri tiež, výško ešte menší odo mňa, taký útočník, mladý chalan tam prišiel a, a sme hrali presilku, sme nacvičovali a nechce sa ma trafil. Alebo vlastne z prvej som tam bal jednu na... To dáme píp, <laughs> to dáme potom, neboj sa, to vypíkame no, a, a jednu som tam šúpol no, a zrovna som ho trafil, no, tak potom sme sa tam pobili trošku. Aj. No a robiteľ nás od seba, ako si pamätám. No, Dobre, ale jak to skončilo? Ty si mu dal alebo on tebe? Ho, to, to bolo také, vieš, že... Poz... Ja som nebol nejaký veľký bitkár, ale ako keď mi niečo vadilo, tak proste stal som si aj, za tým a aj. proste nechal som si, jak sa povie, na hlavu. Hej. Áno, áno. Takže to fungovalo a, a sa povedať, že trenér rozdelili, zdelili, aj robiteľ na rozdelili, tak všetko bolo potom OK, ale no, normálne sme hrali fungovali, okay. ale to niekedy k tomu patrí. Vonzorom tohto videa je Inka Kolagen. 100% čistý morský kolagen, ktorý pomáha športovcom na klby a pohybový aparát. S kódom 1.4 máte 7 eurovú zľavu pri kúpe jedného balenia. Viac na www.inkakolagen.sk a čo život v Amerike? Čo, na čo si si musel zvykať? Hej, proste život celkovo, to, že si jasné, že jazyk, ale ten život už potom samotný. No, o, celý ten systém, tie zácpy, tráfik, uh -huh. trafik, to bolo šialené. No, to tam, nemusíš tam, hovoriť, ja to poznám zase. tam zrazu bol, že carpool že keď si dvaja v aute, môžeš ísť v tej špeciálnej line a takéto, takže... A to som si zvykal a samozrejme, čo prvé, čo bolo také iné, je, že tým, že vlastne mama mi je vyvárala, vypekala, tak a obed bol vždy teplá polievka to Američania neexistuje. Uh -huh. Oni tam sendviče. čiže to bol pre mňa taký, taký veľký skok, že vlastne na obed som sa naučil jesť potom sendviče, uh -huh. pokým mi frajerka o manželka hej. hej. hej, hej. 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 Takže asi tak, no. Tedy keď som mal, ako myslím tak, že keď som mal frajerku a nemal uh -huh. manželku, hej. tak nemal som naraz, hej. <laughs> <laughs> ako si tam trávil voľný čas? Po, tak tým, že... Po zápasoch, po tréningu, keď si tam došiel, hej, keď si bol ešte mladý, eh, mňa tak, no, vyhúkaný, hej, z tej Ameriky, že jak si tam trávil voľný čas? No tým, že vlastne tréningová hala bola vlastne sa to že El Segundo, to je kúsok a hneď na tým je, že Manhattan Beach začína, to je jedna z takých famous časti, hej, tam. Uh -huh. Tak tam sme väčšinou všetci bývali a to je hneď pri mori. Proste tam sú také piery, prechádzky, tam máš, 20, máš tam cyklistickú, aj, aj na korčuliach môžeš, to máš úplne jak, jak, normálne jak zrkadlo, taká He. rovná. He. Čiže to išlo až do Santa Moniky alebo na druhú stranu, do Paus Verdes to pokračovalo. Čiže, že celý čas potom buď som išiel pozrieť mesto, LA, Santa Moniku alebo, alebo tak som to spoznával celé, celé Los Angeles alebo som išiel na pláž a tam, ja neviem, kúpil som si tú stoličku, dal som si tam pivičko, sedel, sedel som, pozeral som na ten oceán, ktorý bol strašná sila, tá, tie vlny, to bolo, to bolo, ne, to bolo, neuveriteľné. A sem tam v chalanmi sme išli, hrali sme tam volebal, tam bola volebalových tých sietí, po tam sú obrovské široké tie pláže, aj dlhé. Čiže, to tam bolo, tam bolo čo robiť, uh -huh. alebo na bicykli, alebo alebo na výlet som niekde išiel, čiže mali sme, ja neviem, raz vyšiel ten All Star Break, že, že bola prestávka aj tak som išiel do Las Vegas. Uh -huh. To bolo kúsok. Hej. Čiže toto, takto som to tam spoznával a chodil som. Uh -huh. okolo. A je, povedz mi niečo o Američoch. Je to pravda, že, že sú to, že sú falošní, že, že naozaj do tvare sa usmievajú toto, ale potom, že nie sú naozaj, že sú falošní? Pre mňa, ja som si to myslel prvý, lebo oni, napríklad, Uh, ty ideš po ulici každý, hej, how are you, bla, mm. a, bla, bla, nice shoes, nice, ja t-shirt, a, a všetko ti hey, povedia, nice. všetko ti pochvália. A mne sa to tiež zdalo falošné. Ale tým, že som tam začal žiť, oni fakt, oni neboli falošní. To je ich štýl, to je ich proste, oni sa prihovoria. A napríklad prišiel som, ja neviem, po takých 5, 6, 7, aj manželka, vlastne Katka. Prišli sme sem a zrazu... Ty, ja neviem, beháš v Horskom parku, a teraz ideš a nič. Uh -huh. A normálne manžel, keď to začal chyla, že, akože pochválil, že máš pekné tenisky, alebo tempo, alebo pekný deň máj A proste normálne nám to chýbalo, že tí ľudia ideš oproti a že nič nepovedia. Uh -huh. A to je ich štýl a oni sú není falošní. Oni sú takí, proste toto je u nich zvyk, toto je taký štandard u nich a, a to, tak, uh -huh. to tak funguje. A, na tej Amerike bolo to, že to ka- Kalifornia, oni mali 280 slnečných dní až 300, proste tam v kuse svieti slnko, príjemné počasie, tam nie je nejaká horúčava, ani nie. nie, nie je zima, čiže tam je príjemne. A čiže manželka tam aj chodila, stále každé ráno behávať a proste tí ľudia, proste ona si na to zvykla a vzrazu to chýbalo tu a teraz ty ideš a, a, a radšej niekoho stretneš oproti, dať dole hlavu alebo pomaly ti ešte vynadá. Aj. No, no. Čiže, čiže toto je, a ja tu môžem povedať taký príklad, že napríklad som mal barák na Manhattan Beach, hej, ja tam mal som susedov a tí susedia celí, všetci, oni boli šťastní, že mali suseda hráča LA Kings hokejistu uh -huh. a ten sused, on, ja neviem, mal št štvrtinový barák voči mne a, a také auto a ja som mal také auto a proste, ale to bolo úplne jedno, ale on prišiel, mi ráno donesol mafiny. Uh -huh. on na druhý mi donesol pankejky. Uh -huh. A proste tí susedia tam žili a oni sa stretávali, nerobili barbecue a oni boli šťastní. On mi, on mi z novín výstrižky nosil uh -huh, proste. Uh -huh. taká, komunita, taká komunita. A proste ľudia. ono to tam fungovalo a oni si nezavideli nič, oni boli happy, že proste ja som tam bol a on bolo. King v robote, že môže povedať, že má suseda hráča hey. LA Kings. Hey. A proste neboli falošní, práve že boli veľmi úprimní. Pre mňa potom. Uh -huh. Uh -huh. Proste neboli šťastní, že, tam ma že, ma že nás tam mali. Jasné, lebo vieš, keď pozeráš, čo na americké filmy, hej, všade sa všetci usmievajú, všetko vždycky končí nejakým on preto som sa ťa to pýtal. A je pravda, že veľa ľudí je závislých napríklad na tých liekoch na antidepresíva v tej Amerike? Áno, to je zase. To musím potvrdiť a vlastne aj pár spoluhráčov, to dá sa povedať, že... Že mali, že proste išiel zápas, tak si dali, samozrejme dopingové kontroly, mm -hmm. všetko fungovalo, takže vždy si dali nejaké podporné, ale ako povolené, že ja neviem, kofeínové alebo ja neviem, nejaké tabletky, pseudoefedrín, aj keď bol ešte povolený pseudoefedrín do určitého množstva také, čiže to si dali pred zápasom, hej, a, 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 alebo nejaké tie koktejly a hej. tak, čo proste keď ješ do fitka si dávaš, hej. No a vlastne to si sa nabudil, no a teraz ty e, na druhý deň po zápase napríklad si letel ja na 2 hodiny niekam, prídeš o tretej na izbu a tebe sa stále nechce spať, lebo adrenalín, teraz do toho tie podporné látky, čo si dal. No tak čo, tak začali proste lieky na spanie. Uh -huh. A tie lieky na spanie, vlastne strašne, neviem, pár spoluhráčov som mal, čo proste normálne liečili na to, uh -huh. na tie lieky na spanie, na tie lieky od bolesti napríklad a takéto. Uh -huh. Čiže, a v Amerike to je strašne rozšírené. Aj vždy, keď, ja neviem, tie celebrity, keď, jak bol Michael Jackson a proste to, čo mal v sebe a tie doktory, čo im tam dávali, tak to tiež uh -huh. nebola sranda. tá Amerika je na tom, dá sa povedať, dosť uh -huh. veľa ľudí závisla. závislá. Bral si aj Čiže... niečo také, alebo... Ja som si niekedy dal, ale a, napríklad mal som liek na spanie, napríklad keď som mal back to back zápas, že deň po dni, uh -huh. tak, a nevedel som zaspať, som potreboval aspoň 6 hodín, tú recovery som musel mať, tak ja som si polku toho lieku na spanie, som to v MBN, uh -huh. tak to som si dal, rozchrumal a ja som si dal pod jazyk a ja som behom 10 minút zaspal. Ale mal som tak, že proste nemôžem ja neviem, dva alebo tri krát za mesiac to prekročiť, že maximálne dva alebo trikrát krát za mesiac som si dal ineržínu. Ako myslíš tú dávku, hej, ktorú... Nie, um, je, iba dvakrát alebo trikrát som to využil. To využil, message, využil iba keď bol back to back, uh -huh. ale iné, to bola zásada, ináčom som si im nedával lieky uh -huh. na spanie. Dobre, myslí, myslíš, že aj tu na Slovensku sú tak, nie, že, také silné lieky, alebo používa. Je, u nás sa to volá Stilnox. Áno, áno Stilnox. to je Stilnox, no a tamto je MBN, takže je to to isté a, a dá sa povedať, že v tej dobe, jak to ešte nebolo medializované, no tak prišiel za doktorom a povedal, ok, tak on ti dal celú krabičku, mal si tam, ja neviem, 20, 20 tých MBN a vlastne... A teraz už doktor, ak som už končil posledných 4-5 rokov, tak už si dal len jeden. Uh -huh. Čiže on už mal a dal, dal ti jeden, nedal ti dva alebo tri, dal ti jeden do videnia. Ale dá 4, sa 4. ako, že na tom nejak... Ale ty máš doktor, ktorý ti to predpíš, hej, ale že dá ty... sa, hej, Ale dá sa, prepáč, že ti skáčem do ruky, dá sa na tom vytvoriť aj nejaká závislosť. Ja si myslím, že určite áno, preto chodili tí chalani na liečenia, hej? čiže uh -huh. sa liečili uh -huh. z toho a... Všetko, dá sa povedať, keď to je na, na predpis, tak to už asi ten liek je fakt silný mm. a môžeš byť závislý na to, nej, takže. Nej. A mal si niekedy v Amerike nejaký problém so zákonom? Klasika, mh, zarychlosť, uh -huh. čiže to bol jediný a to som bol na súde, si pamätám, tam proste, tam ťa chytí policajt, vypíše ti taký doklad, tam sa ne, tam nepovie, že koľko čo a vlastne ti pri príde ti do schránky potom taký lístok, že ja neviem, osmeho, vtedy aj za dva týždne sa dostavte na súd. Tak som tam raz v živote bol uh -huh. a, a to bolo aj také super, že som to zažil, vlastne oni ma namerali, išiel som cez plnú čiaru a išiel som v Karpule, <laughs> čiže tri priestupky som spravil, uh -huh. že keď tam vlastníkov som nemá v aute. Čiže oni mi to tam zrátali na tom súde, ste ochotní, tak som zaplatil, ja neviem, 800 dolarov bola pokuta, tak som tam zaplatil a išiel som domov. Ale super skúsenosť, lebo som tam boli tie prípady, od rána som tam sedel, lebo som nevedel o ktorej hodine ma tam. On mi povedal, že v ten deň, uh -huh. ja som to povedal len kým, že toto sa mi stalo, tak vlastne išiel som ešte jeden človek, poslali a ja som... Super, že som tam išiel, lebo ja som tam strašne veľa Mexičanov, ale aj, a strašne veľa tých e, Černochov tam väčšinou uh -huh. bolo na tých e, kortoch, na tých súdoch. Ne. A som počúval tie príbehy, no tak akože pre mňa to bola groteska, akože tam všetko povývádzali, hej, hej. No, no, takže... No. A sa ťa pýtajú, že ste si vedomí a toto chcete nejakú nápravu a to vieš, že to, keď sa kájal, tak dostal nižší keď hej. tam bol, že nie a neviem, hej. čo nie, no tak samozrejme vyšupli do si, hej, uh -huh. to bolo jedno. Čiže tak toto fungovalo a super, že som to zažil, jak to tam uh -huh. fungovalo, no. Hey. Dobre, dobre. Ale napríklad v Amerike, že keď máš alkohol, napríklad jedno, dve piva a že môžeš... Tak oni... Uh, policajti nikdy ťa nezastavia, keď nespravíš priestupok. Oni ťa zastavia, až keď si spravíš. Čiže tam neexistovala že cestná kontrola. Len tak, že známatkovo nie. Hej. Tam oni už vedeli, že buď ťa namerali, alebo z helikoptéry uh -huh. tam chodia tie kamery. Hej. Alebo oni majú tú termokameru, keď niekto je v karpulén a si tam sám. Čiže oni a potom hneď volajú a policajte odstaví a ideš, Čiže, čiže oni nikdy ťa nezastavili, že keď si nespravil niečo. Hej, hej. Poďme k tomu tvojmu číslu 17. Ja som si to napísal, že ty, keď si bol v Edmontone, si mal 71, keď si bol v New Yorku 11, v Anaheime si mal 17 a no, v reprezentácii vieme, že si mal 17. Prečo si mal, vždycky to je tá sedmička jednotka, prečo Edmontone 71 a v New Yorku 11? No, tak vlastne začal som LA Kings, tak od malička som už vysvetlil, že keď som bol malý, tak proste z rozprávania Honza Suchy 17 a potom, čo som už zažil, tak Vladimír ružička 17, že preto miloval som 17, tak som hrával a v Slovane 17 a prídem do LA Kings, 17 bola obsadená, tak som mal prvých, prvý mesiac 24 -ku to mi oni určili, lebo tam prídeš ako nováčik, tak to mi určili a tam som mal 24 a potom to mal Tomáš Vlasák, Čech a vlastne on nespravil tým, tak vlastne odišiel späť do Čech, tak 17 ostal, ja som si teda zobral 17, čiže veľkým som bol so 17. -kou. No a vymenili ma do Edmonton po 7 rokoch velej. No a, a volali mi, že aké číslo som, že 17, že sorry, ale 17 je viesená pod stropom Jari Kuri. Mm -hmm. No, tak som len tak zažokol, tak už veste. Ne? a tak oni do rehotu, ne? A že čo, a nechceš 99? a že, že nestačí, nie, stačí 17. Okay. No a tak samozrejme, tak som si povedal, že, tak, že daj, daj si 3 dni na rozmyslenie, tak, tak som rozmýšľal 7-6, to je rok narodenia môj, alebo 7.1, tak som si zobral 7.1. No, odtiaľ som sa vrátil späť do Anheimu, tam som mal 17, bola voľná uh -huh. no a potom som išiel do Islanders z New York, no a tam mal Matt Martin 17. -ko. Matt Martin vyhral dva roky za sebou, lebo tam uh, tribúna, fanúšikovia hlasujú, akože ich o, o najobľúbenejší hráč a Matt Martin vyhral dva roky za sebou ako najobľúbenejší hráč. A teraz prišiel Matt Martin, dobrý chlap, taký bitkar, taký štvrtá lajna, taký buchač strašný, uh -huh. aj so Zdenom Charom sa párkrát pobil, keď Zdeno je iná váhová kategória, hey, hey. hej. On hovorí, že Višňa, keď chceš 17, že... Uh, jedny Rolexky, jedna dobrá večera a nejakých 5000 dolárov, okay, cash. Tak ja hovorím, si povedal, hej. Tak si povedal, že cenu a hovorím, Aha. že vieš čo? Že není problém, že večeru máš u mňa, pojedeme na večeru. 17 si nechaj, hovorím, si najlepší, si na, si hráč u fanúšikov, že proste nechcem to proste... Hmm. A tým, že ja som ešte vyhlásil, že keď tu bol lockout, ten posledný, tak ja som vyhlásil, že ja nejdem do, že chcem dokončiť sezonu v Slovane a že nájdem do NHL, do, do Islanders. no tak proste aj prvé zápasy na mňa ľudia bučali. Uh -huh. Čiže ja som mal púk, som rozvážal a 19 ľudí, pískot, vlastný proste. Uh -huh. Dva zápasy som si to odsral no. uh -huh, uh -huh. a nechal som mu tú 17, nechcel som, proste už som s tým... Hrodiť ne? ale. Ale tak som si zobral jedenásku, proste 11. som tiež to mám v dátume narodenia, to číslo, tak som si zobral jedenásku. No, ale ako veľmi rýchlo som si tých ľudí otočil späť a proste uh -huh. zrazu ma tam milovali, potom mi dali na ďalšie 3 roky kontrakt, hej, takže, takže asi tak, tak to, preto takto čísla uh -huh. vlastne boli. No. Dobre, zhrne ako tú Ameriku do takej, do takej jednej myšlienky, že keď uzavrem, potom pôjdeme na reprezentáciu, trošku sa bobme o reprezentácii. Jak, jak, na to spomínaš a ktoré ocenenie si najviac vážiš v AME, ktoré si získal, lebo si sa dostal do All-Star týmu, máš, neviem, 8 krát si vyhral za najlepšieho ľavého brancu Zlatý Puk no. a raz si vo 2005 najlepším hokejistom. Áno. Že? Anke tu si vyhral takže ako Ameriku uzavriem no, asi tak, je to, že zaujme. je to pre mňa vlastne sen, ktorý som ani nemal, keď som bol malý chlapec, ale pre každého hokejistu je si zahrať NHL. Proste ja som si ju zahral, tá NHL neskutočne funguje. To je, to je liga, proste, ktorá má pravidlá, ktorá má históriu, už dá sa povedať 100 rokov a funguje neskutočne a ja som šťastný chalan, chlapec, že som mohol hrať medzi, oproti najväčším hviezdám na svete v hokeji a, a, a myslím si, že som sa aj dostal niekde vyššie ako priemerný hráč, takže pre mňa Hej. som šťastný, že som vlastne mohol zažiť NHL. Tak ako Stanley Lobotka vybral This is my sen. Áno, okay, This is, This my, is sen. my, sen. A, a, proste tento This is my sen sa mi splnil. Hej, super, no, super. Gratulujem. To bolo, že fakt, fakt super. Tak no, to je ak, vlastne ak ty, keď si hral v Európske ligy, to proste, čo viac môžeš. Hej, nič. Keď ideme k reprezentácii, spomíname si na Pavla Demitru. No, ja, tak to sme začali smutne, no. Prepač, ale ja, ja len na, na ešte k, k, tomu, ja som vtedy išiel na letisko, keď som v rádiu počul, čo sa stalo, vtedy som ešte nevedel, že čo, že, či Palo, Palo naozaj zomrel v tom lietadle alebo nezomrel, ale chcem, aby si ho ty nejako o ňom sa trošku ho nejako povedal niečo o ňom, či spomínaš na nejakú príhodu, ktorý si, ktorú si s ním zažil, aký bol v šatni, ako ste ho vyvnímali? Uh, tak akože to, čo sa mu dostalo vlastne potom, ak sa to stalo, tak sa mu to dostalo právom, lebo môžem povedať, že to bol asi najväčšia osobnosť v slovenskom hokeji. Ale tak myslím, že chalanov jak dával dokopy. Jeho všetci milovali, jeho všetci zbožňovali, jeho, s ním chceli byť všetci v jeho prítomnosti, s ním chceli tráviť čas. A tým, že, ja neviem, boli Trenčania, boli, ja neviem, Bystričania, boli Košičania, Bratislavčania a Palo bol jeden z tých, čo to všetko spájal. Mm. Proste on vymyslel nejakú akciu, on vždy povymýšľal, ideme tam, ideme tam. Čiže to bolo, to bol Palo a proste aj s médiami on neuveriteľne vedel komunikovať, on všetkých mal nastavených, jak potreboval, proste ho milovali a, a preto to bolo, že nikto nepochopil, že prečo takýto človek a takéto niečo sa môže stať takémuto. Uh -huh. A to sa nebáme, aký on bol v inimočnej ale proste ja len hovorím ľudský, aký to bol fakt dobrý chalán. Ten, uh -huh. Či si mu volal o druhej ráno, alebo či si potreboval pomôcť, alebo či si potreboval, ja neviem, poradiť, tak on ťa povzbudil a, a proste on bol fakt, fakt super chalán v tomto. Uh -huh. takže. Takisto mážolky naše si rozumeli a chodili sme, mali sme potom taký, taký zvyk, že, že sme chodili spolu na večere a proste vždy sme si vybrali a zabavili sa spolu a také mm -hmm. proste, proste fakt to fungovalo a, a tá chémia a, to, tý, a, a tým, že ešte býval trenč, v Trenčine, mm -hmm. tak tie Trenčine proste s ním boli úplne dennodenne, takže, mm -hmm. takže, no, no, ale ja to som bol, ja som mal vlastne hey. jeden rok, okrem OK, na reprezentácii zažil aj L.A. Kings, čiže jeden rok sme úplne spolu tiež trávili deň o deň čas. No, tak. Uh -huh. no a čo chýba tu? No? Bohužiaľ. No. Tak uh -huh. určite môj názor, keby tu bol, tak uh, dá sa povedať tam, kde je Míroša, tam tak môže by bol Pavel Demitra, uh -huh. proste nikto nevie. Ale proste miloval Trenčín pomal Trenčianskému hokeju, viem, že aj finančne. To uh -huh. Viem. Čiže on určite v Trenčine by bol už prezident klubu, si myslím, že to, to proste, to viem, že on si takto pripravoval. Uh -huh. No a takisto by bol aj Slovenskom ok. Uh -huh. A jaký bol šatni, nejakú, myslím, tak, že bol ho plno všade, alebo bol skôr taký, že intrové, že trošku bol stiahnutý, alebo bolo plno. Ano, Ale bol on, taký, on proste on nebol taký, že by rozprával naviac. Uh -huh. On čakal, niekto niečo povedal a on mal neuveriteľný taký, taký dar. Charizma. Da, nie dar toho, že on vedel strašne vtipne reagovať. Proste, uh -huh. On nerozpráva len tak naviac, ale proste. Ja si pamätám aj Vancouver Olympiádu, vlastne to vlastne bola taká jedna z tých posledných akcií spoločných, čo sme mali. Tak um, on a s Majkom Gaborikom, proste my sme chodili, tým, že ten štadión bol plný a Olympiáda, tak sme museli chodiť do tréningovej haly autobusom, kde si sa obliekol v tej šatni a už obliek oblečený, sme museli ísť do druhej haly, neviem, 25 minút autobusom do inej haly na tréning a proste v tom autobuse akú prdel sme mali aj oni dvaja, Majko Gaborík a Paolo ak si dávali takú sódu, ale uh -huh. proste Paolo mal návrh. hej. Paolo mal návrh, hey. Paolo mal tak vtipné také hlášky, že proste aj Majko bol dobrý, ale proste ten Paolo mal naviac, hej. Hey. Čiže Paolo ho vždy odpínkal strašným uh -huh. spôsobom, takže. Uh, ja neviem, boli sme na majstrach sveta, a teraz ideme, z, hlavne, že do aké reštiky pôjdeme, no, a tam čítame menu pre toho reštikov, a Majo Gaborigon on má také tie šošovičky, mal po tvare, po tele, no, ja. A teraz on číta, že borš, polievka, slepačí, taká, šošovicová, palodémy. Teraz nič len, len zo zadu. Chlapci, neviem, čo si dáte vy, ale Majko si dá šošovicovú. A proste on to tak vedel podať, proste, že... Hej on bol v tomto úplne aha, uveriteľ, preto ho všetci milovali, zbožňovali, on bol a proste on tak úprimný a on proste uh -huh. to dal, proste. on čo si myslel, to ti povedal, ale, to, ale mal to hlavu aj petu, no. uh -huh, uh -huh. to bolo palo, no a na Lade to bol a on bol fakt, ja si ho pamätám, bol necelé dva roky starší od mňa, čiže s bratom môjim hrával uh -huh. a mi uh -huh. proti Mírových ja som bol troška mladší od nich, no a on bol jedna z najväčších vies uh -huh. proste bol ostaršovaný a on vždy ja neviem, Šarky dal, vyhralo sa 8-5 a Šarky dal 5 golov a Paolo Demidra tiež dal 5 gólov, uh -huh. Čiže to boli hráči, ktorí na nich to stálo. Ja. Oni boli tí... A bol aj taký, keď sa oslovovalo, tak držal? Najviac. Najviac? Paolo, bol, bol, bol divoch. divoch. <laughs> Pálo išiel a on miloval také, proste veľa, keď sme boli, tak on si kúpil Bentley, samozrejme, aha, nekúpil si obyčajné aha. Bentley, on si aha. ho dal ešte spraviť, také černožské kolesa, aha, hej, aha. pimp my ride, hey, ne, aj hey, napimpoval hey. to strašne a no a proste sa zapadne, ja a moje gangy. Bentley a vždy obleky si dal spraviť aha, na také, aha. vieš, že proste. A prišli mu chalani z Trenčína, tak hneď seda poval najlepšiu reštiku v Santa mm. Monike napríklad a potom nejaký klub a proste, ja neviem, prišli tam, ja neviem, bola tam raz, ja neviem, herečka jedna, tak uh, on akože len tak, tá, tá herečka bola nadšená, že však OK, tak ona prišla, z si a on bol taký spokojný, on to mohol takéto. He, takéto, takéto áno, on to, on to miloval a proste miloval dobré reštaurácie, tento čas s chalami, ale aj s rodinou a tak, čiže on si to užíval úplne, mm. čiže... Mm. Čiže on nikdy nebol nejaký taký, že aj on si to proste užíval. Super, že si zaspomínal na takéto veselé e, príhody s e, Palinom. Toto video vzniklo aj vďaka online futbalovému obchodu r.gol.com s kódom 1.4 máte 10% zľavu na všetko. Viac info na r.gol.com Poďme teraz k trom tvojim medailám, ktoré ste získali. Máme tam bronz, Striebro a ah, zlato. zlato. No, prvé bolo Striebro, Áno, to bolo Petrohrad. Petrohrad 2000. To bolo nečakané, proste to nikto nečakal, uh -huh. že proste niečo. Jak som povedal, tam vlastne šli chalani väčšinou zo slovenskej lígy a českej. No a, a dá sa povedať, postupne prišchodili chalani z NHL. A tam ako najväčšia hviezda bol vtedy Mirošatan jednoznačne. A potom tam bol Lulo Bartečko, Mišo Hanzuš a z Denochára. No a vlastne celá tá chémia pod trénerom Filcom, ktorý vlastne nás dal dokopy a dá sa povedať, že všetci, sa povedať, celé majstrovstvo zahrali iné na 100, ale na 110%. Hej, preto, preto, ten výsledok bol taký, aký bol. No a, ale keď zaspomínam takú príhodu len z finále, že s Čechmi, no a my sme prvýkrát niečo, že však my hráme v finále majstrovstvo sveta, tak... Hej. A proste tedy neboli, že mobily a také boli mobily, ale tam vieš, akorát Tetris hru no, si na nej no, mohol hrať. Hadíka. Hadíka, to je všetko, malo to písmená Ačko, keď si raz, Bečko dvakrát, Cčko, ale... tak proste klasika, hej. Staré telefóny a tedy nám chodili normálne, že faxy ľudia nám a to bolo, že nám to nesli do autobusa, to boli v takých obrovských krabiciach tie. A my sme to všetko čítali a my sme no, boli no. takí, že pyšní, že jaký sme dobrí a, <laughs> hej, a proste, hej, jak sme si, a proste všetci, všetci Ale boli ste dobrí hrušky, ale proste to bolo také spontánne a my sme boli, wow, že ľudia nás žerú a super, že to už predtým si nezažíval mm -hmm. také. No a, ale zrazu, že ide, že finále, no a teraz, že môžeš si zavolať nejakého prísu, že, že štát nám poslal nejaké lietadlo, oni pôjdu tým lietadlom, späť pôjdeme už s nimi, ne? A tak a my celé, čo sme sa najviac sústredili na to, že kde im dáme lístky, tým rodinám mm -hmm. a frajerkám, kde budú sedieť a ako sa dostavia proste, Aj tak dopadla prvá tretina 3 a sme prehrávali. Mm. Čiže to bola úplná taká chyba neskúsenosť hlavne tá mm. naša. No a tí Češi proste už mali aj ja 3-4 tituly majstrov sveta mm. za sebou. Čiže oni proste sa fokusovali na všetko. Iba na hokej a proste to bolo cítiť. Ale... No škoda, no o 5 minút viac a určite by to skončilo inač. No už sme oni poslední, kde minút nevyšli z tretiny. Mm. No a to sú také zážitky a krásne spomienky na to celé. No Petrohrad je krásne mesto? A nádherné. Ako, mne sa viac páči, než Moskva. Hej. Mne sa Petrohrad viac páči, lebo no, ty si tam hrával, takže... To je cárske mesto, hej, ten Petrohrad. Takže ty a celkovo, tá, tak tie, tie, byl, tie budovy celé hej. a to všetko, to bolo tak krásne obrovské, obrovské, obrovské. No. Takže nádherné mesto pre mňa. Mne no. sa viac páčilo, že Moskva. Tam sa nedostane z jednej strany na druhú, lebo tam o 10. či kedy ten o 9. Most, mosty áno. idú, tak až potom ráno nejakej zase 5. či 6. sa tá. zasa Boli sme natvárajú. pozrieť uh, tú loď, tú Avroru, ne? Áno, Avrora, áno, a tam bola, pozrieť a to bolo akože nádherné mesto. Petrát sa mi strašne páčil. Aj. Nej. Pekné baby tam mali, musím povedať tiež, že akože si stretával na ulici. Bárošne, bárošne. no takže on, akože super majstra sveta, akože uh, a viem, že celý taký highlight z toho Petrohradu bolo, keď mi, pri, keď mi prišiel účet <laughs> za telefón, lebo hodina, či mi dostal 120 korún a ja som to nevedel. Uh -huh. A že mal som novú frajerku, tak samozrejme á, vyvolávaš, no. ne? Jasne. No tak prišiel tak, že v tej dobe akože 60 tisícový a 100 tisícový účet takýto chodili proste. Fú, hovorím, že no do keľu. Hej. Tak proste som to, si čo si aj... zarobil vlastne na majstrovstve? Áno, tak to som vlastne dal za tak... telefonovanie. <laughs> to si vlastne musel dať. To sme proste, no. Hej. A to sme asi na predposledný deň zistili, že mm. minúta stojí 120 <laughs> korún. Dosť, dosť, A to také hodinové telefóny, keď si mal, vieš, no, no, tak to akože, vieš, že... Zamilovaný čerstvo, vieš, tak ako, to... neminieš to. Tak, no, tak to, neinvestuješ. Tak to bolo, <laughs> <Neinvestuješ. laughs> bolo takto. Takže toto boli prvé majstrá, ktoré super spomínam. no a Aha. potom... Poďme 8... tak postupne, poďme, že bolo striebro, či Strie... brónz. Prvé bolo striebro, potom teda bolo zlato. Áno, zlato. 2002. Áno. No... Tie ďalšie majstrovstvá vlastne som, ne som nehral, lebo som hral playoff z, z LA Kings, sme hrali Prvé kolo Detroit, čo bolo veľké prekovenie, sme vyradili a v druhé kolo sme prehrali s Colorado Long A7 a tí vyhrali Stanley kabináš. čiže uh -huh. s výťazom sme prehrali, čiže to bolo ako v klube bola aj spokojnosť, to bolo moje uh -huh. prvé sezóna NHL. No a na ďalšie sme hrali playoff v Kings na ďalšiu sezónu, ale vypadli sme hneď prvé kolo, myslím, že znova s Coloredom sa mi zdá. A... A tak Žigo, že on ide na Havaj a to a oni Žigo, šibeti, však poď. Tedy sme, tedy boli predtým v sezóne boli Side Lake City Olympiáda a tam proste to bolo, to bolo fopa. Proste tam sme mali veľmi zlú Olympiádu, nemohli hráči hrať, lebo bola, nedovolili nám NHL všetci, iba pár hráčov mohlo. A oni, že poď, spravíme nejaký taký, také, ospravedlnenie ľuďom na Slovensku za tú olimpiádu, mm. ja, Tak som Žiga prehovoril, že sme na maestro sveta Joško Štýmpel. Čiže ty si ho prehovoril, hej? Áno, som Žiga prehovoril, no ešte sme na majstrovstva sveta a vlastne chalani a vlastne začali celku dobre. Ja si pamätám, že akurát my sme prileteli a išli sme sa pozrieť so Žigom, hrali so Švedmi a oni vyhrali so Švedmi mm. 3-2, mm -hmm. čo boli domáci a vlastne išli na maestro sveta. No a aj s fínmi sa vyhralo, alebo prehralo, neviem, prvý zápas už uh -huh. nepamätám. No a potom, dá sa povedať, postupne chalani sme chodili, ja, Žigo, ja, Joško, uh -huh. Peťo, Bondra, tak to sme sa postupne stretávali. No a, a začali... Ja som, si pamätám rozhovor s novinármi, že čo, ak si predstav, že ja hovorím, že po každom slovenskom zápase chcem počuť našu hymnu. No a jak, to som povedal a to sa mi aj splnilo, dá sa uh -huh, povedať. Uh -huh. Čiže každý zápas sme vyhrali a tým pádom sme... Uh -huh. Išli, no a, a to celé, proste to bolo, ten kolektív a to celé znova, jak to zapadlo a jak sa hrálo a proste proti Švedom domácim, jak tie trestne, jak išiel Žigo, išiel citrón, jak, ja neviem, Šarky nedal a proste, jak, jak to celé fungovalo to tiež, to bola jedna rozprávka mm -hmm. športová a, a pre mňa najviac, čo bolo asi, jak keď sme prišli domov, proste to bolo, to, ti. Sme. Hej. Ako ja som čakal, že to bude obrovské, ale toto, čo bolo, a proste tie koridory od letiska až po námestie a... Zimomriaky mám z toho. To bolo niečo čo uh -huh. A proste to je niečo, kto, prečo som robil ten šport a to je tá čerešnička na tej torte, že proste to nezaplatíš žiadnymi peniazmi, proste to si nekúpíš a tú emociu tých ľudí... A to... To všetko to tá to vďaka a tie, tie pokriky a to, to celé, jak to fungovalo, to celé leto, jak, jak bolo, to, bola, to bol sen, to bola rozprávka mm -hmm. pre nás a proste my sme si to fakt užívali. A to, ako, ďakujem, že som to niečo takéto nie. mohol zažiť. No, my ďakujeme. A ja ďakujem za to, že som proste bol v tej skvelej party chalanov a že som niečo takéto zažil, že sa, že sa mi splnilo, že som bol majster sveta, ako to je niečo neuveriteľné. To bolo mm -hmm. fakt ľudia a to bolo wow, taká energia. To... No super, Mieto, keď to, keď bolo... si ja teraz napríklad pozriem niekedy, keď naozaj mám čas a pozriem si ten, tie, ten zápas alebo tie momenty a potom tie oslavy, naozaj za to obrovská vďaka, čo si dokázali. To je akože klobúk dole byť majstrami a naozaj to naše malé Slovensko no. má mal takú radosť, ktorý to klobúk dole. A, takže... spomínaš si, na, no, že spomínaš si niečo, jak si povedal o tom, v tom Petrohade čo niečo, nejaká príhoda, či máš niečo aj z týchto majstrov si na niečo si spomenieš? Uh, tak uh, medzi skalami možno, že ste niečo zažili. Tak najväčší, takým taký pre mňa, Aj. akože čo ja som... No. Na, keď mali sme tréning, keď sme nemali zápas to tak sme si išli sa do mesta poprvé, alebo Švédsko je krásna krajina, pekné mestečko. No a, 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 boli sme, sme ráno mali tréning, potom bolo slniečko, tak bunda samozrejme, nejakých 12-15 mm. stupňov bolo. No a a že viem pozrieť mesto, niečo si kúpime, keď tak viem, že v Bose som si kúpil nejaké gate tedy a Peťo Bondra s Ríšom Lindnerom si kúpili tie Jak, nie tarfy, ale tie halovky, ak sú také tie adidas, vieš. Áno, vieš, kopa mundia. Á, čierno-biele a proste. No a, a Ríšo zrazu zistil, že čo som bol opitý, že mne sú troška mal, že ma tlačia. Tak zobral nožničky a on, on si ich povystrihoval, tak, tak všeliak, vieš, aby ho netlačili. že aj z predu, aj z boku. Čiže no, on to no. spravil také open, také kroxy. <laughs> jaké by kroxy. No. no a on si to povystrihoval, lenže čo, mi bola prdel ne? a teraz, teraz že, že, tak, že, Bolek má také isté, že on to tak spraví, že vymení ich. Ne? Uh -huh. A teraz na druhý deň a to spravil ešte v ten deň Aha. a na druhý deň teda Bolek príde ráno, že, si oba, že sa dá rozcvičku, že si zakope loptičko nás a zrazu pozerá, oni sú postriáne. Ne? A Bolek, akože keď niečo, on je taký senzitívny na ja. takéto ja. veci, no tak... On začal všetkých obviňovať, Aha. že k domu mu to a že to si, akože toto není už sranda, hej, že hej. toto je vážne. Samozrejme, aj ja som bol obvinený, ne? A to a to. A, a ja som vedel, že čo spravil Ríšo, lebo ja som videl že ich strihal, ne? tak on ho nechal pol hodinu ale akože to už bolo akože dosť na hrane, uh -huh, akože on už uh -huh. bol červený, už bol urazený, Peťo Bondrač akože kapacitá, hráč a jeden z najstarších z nás a proste každý pomaly tým mladým išli vykať hmm. hej, no a, a tak ten Ríšo ho nechal pol hodinu v tom akože potom Masero začal obviňovať. proste bolo, už bolo dúsno, už hovorím Ríšo, už tak hovorím v duchu, že prosím ťa, potom ja som bol najhorší, ten bol na Aj. taký. A nakoniec teda, to ukázal, vymenil. My no. sme láli. <láli> Bolek Červený ešte ten deň samozrejme uraž, urazený, no ale na druhý deň nejak ho zobral na pivo a už Aj. bolo akože OK. No, a takže to bol tiež taký, taký jeden z príbehov. Aj. No a, a viem, že tedy všetci, tým, že sa vyhrávalo, tak sa chodilo oknom. Uh -huh. Chodilo sa oknám do kabíny, tam bolo také väčšie okno uh -huh. popri, zozadu, čiže nechodili sme všetci dverami, ale normálne oknom, takže, uh -huh. takže to bolo také, také znamenie na, naše, no a uh -huh. no, také, no, tak, ja som bol so Žigom roommate na izbe, čiže s ním bola väčšina prdel a uh -huh. človek, keď, te, keď si už nevedelo dobrej vole, tak vieš, ak sa hovorí, že lož má krátke nohy, no. ne? A keď ide baba s nejakými kratšími nohami, že je lož, no však pamätáš, ak to hovorí v meste, Tak my sme si už nevedeli, čo tam máme robiť, tak my sme si začali merať lož. Čiže zobrali sa jeho nohavice a moje nohavice, aha, že, kto, že kdo má väčšiu lož. <laughs> a že mal o 2 cm kratšie gaťa, tak mal tak prehral. <laughs> tak také blbosti Aj. sa vyvádzali. No a, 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 viem, že Jedlek keď prídeš Ameriky a LA je 9 hodín posun proti Švedsku, tak my sme proste mali jet lag a my sme stále meškali na tie meetingy, takže aj to vždy na nás čakali, aj. Lebo nás nevedeli zobudiť, no, takže to bolo také, a to sú také všelijaké, čo ma teraz narýchlo, som aha, si pospomínala. Super. No a tie oslavy, tak to bolo, že. No, tak Tie by si jedno. mohol trošku priblížiť, alebo no, ne, nechceš o nich môcť hovoriť, no, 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 alebo si to, ich nepamäťaš. Ale to, ja by som si na to zavolal takých špecialistov, ako Vlad Orsak a Rastepal, to boli že takí mladí a oni si to úplne užívali, aha. takže tých by som zavolal do podcastov, oni ti môžu, ale tým, že už majú rodiny, tak asi nechcú o tom rozprávať, uh -huh, no. uh -huh. Áno, hej, no tak niektoré veci nemusíme... Ne, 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 takže sa vrípať rý, sa v niektorých. Takže tak, no ale užili sme si tú slávu. Raz som ťa stretol, už dávnejšie sme sa rozprávali, si mi hovoril, že chcem sa trošku porozprávať o tvojom zdravotnom stave, že prišli určite nejaké problémy s chrbtom. Raz som ťa vtedy stretol, si mi hovoril, že áno, že ja kým ráno, že kým sa posadím, to trvá aj 15 minút. Kedy sa začali tieto... Je to tvoje problémy zdravotné? Tak, ono, celý, celý môj problém s chrbtom sa začal, myslím, že to bolo druhú alebo tretiu sezonu v NHL, kde, si pamätám, my sme hrali v Minesote a nešli sme na lat, ale boli sme na hoteli a tréner povedal, že choďte do posilovňa. Posilovňa bola nejakých 15 minút chôdzov alebo 10 minút chôdzov od hotela. A dali nám iba tričko, kraťasky, tenisky, ponožky. A vonku bolo minus 17. Tak sme to nejak prebehli, prišiel som, no a teraz tam máš toho, jeden máš tam kondičného, máš tam silového trenera. No a ja, ten trener mi dal 60 kg na váhu normálne na dlahu, squats, čiže drepy, No a to bol, myslím, že prvý alebo druhý cvik. No a ja som s tým 60 km kilami robil drep, takto nad hlavou. A tam vyskočili tri platničky. Prvýkrát v živote. Takže proste do nemocnice museli mi dať píchnu pich, inekciu tam na uvolne, lebo ja som nevedel, Aha. ani nohu som si necítil. Čiže to boli prvé, tam a tam vlastne tri platničky, neviem čo, vyskočili, praskla, vytiekla, bola to tie klasiky, hej do nervu ti to strieľa tak, mm -hmm. takže tam som mesiac zabil, čiže mesiac som nehral, po som sa vrátil a sa, za, samozrejme som začal trénovať a to a proste, sem tam mi to vystrelilo a to bolo len na jeden zápas, že som sem tam vynechal zápas a nejakým spôsobom som fungoval, hej. No a potom som vlastne išiel do New Yorku, kde som mal výbornú letnú prípravu a vlastne to bol druhý rok v New Yorku a teraz ja neviem, nejak týždeň pred začiatkom. Nie. už sa začala sezóna, super začiatok, super sa hralo. Ne? A zrazu cvičenie, normálne klasické cvičenie, ja normálne korčilujem. A zrazu normálne, ja keby ma niekto zostrelil z pušky pod podlomiloma. A znova mi to vystrelilo takým spôsobom, že mne zablokovalo nerv také, že ja som 4 dní nezdvihol nohu, ani som si ho necítil. Proste, ja som si mohol klepať mm -hmm. nula. A to nejakým spôsobom, to ďalší mesiac som bol vonku a to vlastne to už som mal 38 rokov, mm -hmm. 37, 38. A to sú... Človek profesionál si to nevie predstaviť, teda čo je neprofesionál si to nevie predstaviť, že počas v týchto rokoch, počas rozbehnutej sezóny, že ty tri týždne nerobíš vôbec nič, iba recovery, proste musíš to dať dokopy ten chrbát a po troch týždňoch vlastne ty máš, musíš znova začať cvičiť kondičku, silu a proste nabehnúť do vlastne NHL, to je keby si išiel, že, že z nula ide japonský vlak Shinkansen uh -huh. a máš v 300 nabehnúť. Uh -huh ale stupido. Uh -huh. čiže to bolo takto, že v 38. rokoch z nuly mám izraden HL uh -huh. znova. A toto boli a teraz som sa z toho dostal z toho a teraz dostal som sa aj z toho a hráš mesiac zrazu po troch mesiacoch ide trp hit na hlavu, otrás mozgu, takže nepamätáš si vôbec nič. 3 mesiace a ďalšie zranenie 3 mesiace uh, uh, hedek, strašná migréna uh -huh. a proste to celé to tak strašne ťa odrovná a tak ti to zobere e, psychicky ťa to tak dá, dá, dole, že ty strašne chceš, máš podpísaný, dá sa povedať, veľký kontrakt, veľké prachy. A, si v tíme veľmi potrebný, ja neviem, top 5 hráčov si v týme, oni ťa čakajú a, a ťa by sa vrátil a proste ty nemôžeš, tam chodíš každé ráno, máš otraz mozgu, spravíš si ráno taký test, vyplníš, proste stále to nezlepšovalo a nevieš, čo máš robiť po troch mesiacoch, už si ma zavolal aj tréner, manažer, či to nevymýšľam, tak uh -huh. spravili mi test, kde nemohli mi spraviť ten test, ale my ho spravili. Samozrejme, ja som odpadol, proste, samozrejme, že som mal strašný otraz mozgu. Uh -huh. na teste som odpadol, nejak uh -huh. ma skúšali, že to telo nefungovalo vôbec, alebo tá hlava ti to nedá. Uh -huh. a toto boli momenty, ktoré v živote sú veľmi ťažké, uh -huh. ktoré už som musel začať uvažovať, že koniec. A nakoniec som k tomu aj dospel a samozrejme, tie kr kríže, tá hlava, no a samozrejme, že jak, jak trénuješ a ne, tá, proste to telo, zrazu ti vyšle ten signál, že nemôžeš sa postaviť, musíš chodiť zrbený a proste trvalo mi to 10-15 minút, som musel ísť do vody každé ráno, pokým to telo a to, to svalstvo sa uvolnilo a mohol som sa vystrieť normálne, mhm. že? to boli také stavy tých posledných dvoch rokov, že proste už som vedel, že to je vlastne môj koniec. Sponzorom tohto videa je Inka Kolagen. 100% čistý morský kolagen, ktorý pomáha športovcom na klbi a pohybový aparát. S kódom 1.4 máte 7 eur zľavu pri kúpe jedného balenia. Viac na www.inkakolagen.sk Ty máš rád rýchle auta, povedz. Ty si taký, že naozaj ho, ja som, motokári, jazdil, profi. Ich, no? ja som jazdil, jazdil profi, proste ja som jazdil GT-čkové autá, uh -huh. proste ja za to venoval 3 roky. A to ja som drtil proste finančne strašne náročná vec. Uh -huh. Akože to nechcem hovoriť v tých, tých sumách, ale to je akože... Dobre, môžeme to aspoň naznačiť, možno pre ľudí to je zaujímavé. Ročne tak, alebo mesačne? To je jedno, to ideš no, na tréning, no, áno. to proste musíš platiť mechanikov, musíš uh -huh. platiť gumy, auto, to auto stojí 250 tisíc, a to auto a teraz uh, to celé okolo, ten sedap, teraz okruh, aby sa tam dostal. teraz ideš na závody, no tak pff, to sú šialené. No, be, Keď búraš, nebúraš, proste to všetko máš účty, hej. A teraz len sada gum stojí 2000 eur. Uh -huh. uh -huh. A to jeden a to tréning, to jeden tréning, he? A to jeden to session celodenný, ja jazdil som 2-3 hodiny, no tak som minimálne dve sady zodral, chápeš. A to je len gumy, hej. To, to, len gumy. to je znaš, to je nič, to je nič, hej. A tak to ďalej, ja to A to ako proste, to tak, hej, a to proste bol. boli, áno, tá havarka to bolo v 100 tisícoch, hej, čiže uh -huh. proste tam som stratil celý predov. No. Čo sa stalo? Čo sa stalo? No tak vlastne to bola Open séria, čiže okrem tým, že tam boli GT3, bol tam dve DTM auta, čo sú najrychlejšie okapotované auta na svete. To sú vlastne pritlaky, také formuľové pritlaky, mega, no a proste to boli auta, ktoré mali 25 sekúnd rýchlejšie na kolo, čiže úplne. A potom boli GT3, ktoré sú o 10 sekúnd rýchlejšie než moje. Ja som jazdil Ferrari Challenge uh -huh. sériu, čiže som mal Ferrari Challenge. A, a proste to bolo open, čiže my sme išli, čiže open znamená, že to bolo do, ja neviem, 4,5 litra obsah motora a nezáleželo, jak rýchle auto máš a proste mohol si tam jazdiť, no a, a kvalita kval, kval celku dobrá, myslím, že 8 som skončil v kvalifikácii a, a som dobre vyštartoval a proste niekde v strede som sa hýbal, no a, a bola veľká avarka, no tak išlo safety car, no a samozrejme neskúsenosť že ja dve kola, to ti vychladnú kolesa. No a teraz gumy mi vychladli, no a teraz prvá zakrutá je pravotočivá, horizon a potom dáme taká rýchla, safety car odišiel, uh -huh. tak potom dáme taká najrýchlejšia. čo to sa povára, že skoro 90 stupňová, ale taká dlhá a tam je ešte 200. No a teraz ja som do nej teda behol, všetko super, a zrazu zatváram, stále ma vynášalo, zatváram, uh -huh. ale však ešte tam má miesto, žiadna panika, nič, tak. No a ak som, ak som stále ma vynašal, zrejme som chytil trávu, otočka, čelovka, takto, jak som spravil 360, asi okolo 187, čelovka. Mm -hmm. A to akože, už som vedel, že je zlé, ak ma začal točiť, no tak... Všetko zlomené v tom aute, podlaha bola zlomená, volant, klaket som si naradil, to celé nebolo nič. Tie, tie, tie odreniny to nič, aj nohu, aj, aj laky, to stále bolo OK, ale najhoršie bolo to, že mi bolo zle znútra. Uh -huh. a samozrejme som z toho auta vystúpil, e, proste čakal som na sanitku, na, dali ma do sanitky, som na pozorovanie dovnútra, no a, no a proste tam som bol asi dve hodiny, som ležal. Samozrejme mal som tam manželku, dieťa, no tak e, proste nebolo to príjemné, že ste prišli na mňa pozrieť, ja som mal takúto veľkú nehodu, aj. no a ale celé to dobre dopadlo, ako že kašle na to auto aj na to všetko, to úplne celé, lebo dva týždne predtým bolo Lehmann závody a proste zomrel nejaký, neviem, či dánsky alebo jaký jazdec a takto isto sa mu to podobne stalo a tiež dve ke čelovka. A takisto vystúpil z auta, išiel do tej sanitky a on počas prevozu do nemocnice zomrel. No a vlastne on mal nutorné krvácanie. Mm -hmm. A to vlastne doktor tiež mne bolo zle strašne znútra. Čiže ja som mal šťastie, ten doktor mi povedal, že hrám hokej a že som od malička naučený na nárazy. Ale proste predstav si, že ideš 200 a zrazu v stotine stojíš. Čiže to celé, ty ideš vlastne, to telo, ten proste sa ti môže otrhnúť niečo vnútri. A on mal vnútorné krvácanie a on zomrel. Našťastie ja som to prežil, vďaka Bohu. No a vlastne odtedy už som prestal závodiť. Dostal som, okrem toho som ešte dostal z klubu pokutu. Ale na tom Margo ja asi za dve hodiny idem domov a v autom som išiel teda domov, bolo mi zle dosť, ale som to očaféroval. A si pamätám, že som bol okolo, zo Slováky, keď ideš, tak tri, jak sú tri väže, tak mi zvoní telefón a volá mi generálny manažér, islander, čiže oni behom dvoch hodín, to už bola uh -huh. celá Amerika všade všetkých správach som mal nehodu ne. a to proste... Samozrejme, keď má, že ty nemôžeš robiť aj takéto niečo, no tak samozrejme som dostal pokutu ďalšiu, no takže... Veľká? Slušne veľká, slušná. No, slušne veľká, no a... a tak bola to dosť zdrá vúračka, ale to absolútne nevadí, ne. som rád, že vlastne som prežil tú vúračku, no. A vlastne, keby to bolo v civilnom aute, alebo tak som mŕtvý, ne. proste tým, že to sú závodné auta to máš klietku celé a tá, tá bezpečnosť je úplne niekde inde, čiže to celé mi pomohlo, no ale, ale mňa to strašne bavilo, naplňalo a manželka videla, ak som chodil šťastný aj z tých tréningov, som veľa trénoval aj tak, takže, takže bolo super, no a teraz vlastne už nerobím závodné auta, teraz robím závodné motokary už tretí alebo štvrtý rok závodne závodím. Tu kráľovskú triedu 125 ky ja to zíži, je vonku že... a proste to je 6 kvalda. a uh -huh. To je vlastne finančne úplne v pohode, hej. čiže úplne kde inde sa tie ceny hýbu a tie tam oveľa viac tej action, než uh -huh. tam sa stále s niekým obieháš a, a, proste je to super, čiže to stále To stále, to robí. stále ešte pokračuje, že čiže nemal si nejakú, nejakú trámu po tej, že by si mal začať, že stracha, teraz už nesadne. Mal, tak, ja, ja som tak, nesadol asi, rok, ne? rok do závodného auta. A ja už som si dal taký záväzok, že určite nikdy nesadím do cudzie auta, ja teraz mám kamarátov, čo majú auta, poď to a to a proste ja už, ja už mám zásadu, ja už vyslovene, a keď aj idem, aj som sadol, teda keď som mal nejaké, tak som sadol, tak som išiel tak na 50%, proste mm -hmm. som si povedal, že nie a... A už tam máš ten, už je tam... Ale akože, kebyže si kúpim závodné auto ďalšie, tak samozrejme by som sa do toho dostal, išiel by som, ale povedal že cudzie, nech, proste na auto sa niečo stane, ne, proste nechaj mm. si. Aj. No. Takže teraz máš vlastne svoju motokáru, hej? Mám niekoľko motokár, syn aha, takisto aha. má svoju motokáru, chodíme, takže, uh, áno, chodíme a, a trénujeme a chodíme na závody a baví ma to a je to také, no. Tak časovo to teda je vždy víkend celý si tam mimo, no a, presedíš to motorhome, kde stále ti mučia tie motory a to, stále sa tam niečo vladí v tých motoroch. Takže. Super. Ale akože baví ma to, no. je to. Je to tiež výborný adrenalín. Máme tu ešte otázky no. na nášho VIP hostia. <laughs> no daj, to sú <laughs> takže to sú otázky od vás. Ja som zvedavý, lebo ja som povedal, že musí na nech zodpovedať, lebo keď nie, tak oča to neodíde. Dobre, ideme prvá otázka. E, kariéru skončil kvôli zraneniam. Či sa už odvtedy dal do poriadku aj zdravotne fit? Áno, som, som, zdravotne OK, všetko funguje, robím si športy, ktoré ma bavia. Nie je na profesionálnej úrovni, takže OK, som, som, fakt v pohode teraz. Dobre. Kto má belšie zuby? Višňa alebo Jany? No v hokeji, Višňa o futbale Jany, takže <laughs> otázka zodpovedaná. Myslím <laughs> si, že vlastne, keď si dobre správne umývaš, jak my dvaja, tak budeš mať biele zuby. <laughs> Keby si mohol ešte raz vybrať, či rovnakú hokejovú kariéru, ako zažil, alebo kariéru F1. Jo, jo, jo ale určite hokejovú. No, tak F1, ježiš, no tak to tiež, akože som obrovský fanúšik Formule 1 a ja všetko sledujem a proste bol som na pár z veľkých cien osobne. Poznáme nejakých, sa mi podarilo, akože sa, sa stretnúť s nejakými jazdcami F1, mm. no ale Určite asi tu hokejov, tá F1, to je proste tam je 20 najlepších jazdcov, no teraz už aj nie, už sú tam aj platiaci jazdci niektorí, ano. lebo však otcovia kúpili nejaké hej. týmy, ale minimálne 10-15 tam je najlepších jazdcov. Ale výškou by si sa zmestil, nie? Ale ja som sa nezmestil do formule. Nie? Šírko. Asymetricky, hej? Ja som mo vtedy, keď sa otvárala sitina napríklad, tak s Davidom Kulthardom, tak on to vlastne, a teraz sme išli do tej formulky, no a ja som, tá sedačka, ja som vlastne mal zadok, tá, vlastne tá škrupina, uh -huh. tak ja som mal vlastne zadok cesto, čiže ja som to mal v, na tých polkách, rite v polky presne, čiže ja som nemohol ísť do tej sedačky, proste, ja som strašne široký a nezmestil som na to, to, to. Tak hovorí to. Že asymetritky, asymetritky, áno, as, áno, asymetri, asymetr, asymetr. široký, meter vysoký, no Poznám <laughs> Dobre. to uh, Je pravda, že ti Žigo po zápase proti Tampe povedal, keď to nevieš. Tak to nehraj. Je to pravda, to bol také, že na Tampe sme hrali a prehrali sme 1-0 dlho. Bolo asi 2 minúty do konca. A, a tréner už chcel žiga aj posadiť, proste on tam sa, neviem, no nešlo mu a, mm -hmm. a nehral moc dobre a zrazu 2 minúty dokonca žigol, gol na 1-1. 30 sekúnd dokonca dal na 2-1. Ja som tam hral asi 30 minút, mŕtvý, spotený, normálne červený, tam je tak teplo, v tej hale bolo, že mňa ločkali už korčule, ak som bol spotený, normálne, ako keby si mal vodu v korčuliach. A, a Žigo sa vyzliekol, prvá hviezda zápasu, najlepší hráč, dva góly, ne, rozhodujúci a tu mal takto, taký fliaček spotený a hovorí, počúvaj ma, však keď to nevieš, tak to nehraj. No, takže to je tá príhoda z Tampa Bay, no, keď sme hrali, no. Dobre. Nelutoval si počas kariéry, že si začal s hokejom, nechcel si niekedy zmeni zmeniť porno. tak otázka nikdy. sa ešte opakuje. Nikdy, nikdy, nikdy uh -huh. a proste som robil, čo som miloval a proste mňa to naplňalo a, a som rád, že som vyrastal v takej dobe, ak som vyrastal uh -huh. a že som hral s top hráčmi a, a že v tej reprezentácii sme dokázali, čo sme dokázali, takže ja som nikdy nič nelutoval. A, a keby som mal, že tá možnosť, že či si tomu zopakujem, tak bez váhania a bez... V tej stotine by som išiel od znova ešte mm -hmm. raz. Dobre. Ako sa mu dali v golfe? Super. Teším sa. Užívam si, nadávam, keď netrafím. <laughs> Paty musím zlepšiť, čipy už idú, no. Dola hra OK, takže uh, okolo 10 handicap Zlepšuje mám. Sa, takže super. Zlepšujem sa. Ale strašne ma to baví, naplňa. A chodíme s chalanmi po zahraničí, takže mm -hmm. teším sa tomu. Ja by som sa rád spýtal, čo by si Višňa spätne vybral? Či vyhrá Stanley Cup? alebo vyhrá nad Fínmi v zápase o tretie miesto vo Vancouveri na Olympiade a či s partiou, s ktorou sa tam stretol, sa cítil v kabine najlepšie, ako kedy hral. Hmm. Joj. Ono, to sú dve rozdielne veci. Jedno je klubová, to je Stanley Cup. Hej. tak to. A druhá je, keď reprezentuješ republiku a ľudí a seba, a proste ja neviem, to sa nedá porovnať. A nemôžem vyhrať obidve. Môžeš. Čo si si kúpil za prvú výplatu, ktorú si dostal v NHL? Šporil som si. Našporil som si a viem, že, viem, že som pomohol rodičom po prvej sezóne. Akože, taký, vlastne taká vďaka za všetko, čo obetovali. Však bez rodičov by som tu proste nesedel a nebol. Takže mm -hmm. som im pomohol a vlastne postavili si domček. Takže uh -huh. za prv, po prvej sezóne som to vlastne ušetril si peňažky. Uh -huh. uh -huh. Takže asi tak. No. Hej. Ak by si hral v tejto generácii hráčov hokej v NHL, s ktorým hokejistom by si chcel zahrať? ktorý by si chcel zahrať v jednom týme? S ktorým hokejistom? Z tejto generácie NHL, ale nie len so slovenskými, ale celko tak. Uh -huh. McDavid s Dreisaitlom určite, to by som chcel vyskúšať. Proste mašiny, to je... Uh -huh. Z obranca ten Cal Makar teraz, čo vyhral aj Norris Trophy, takže to, asi, to sú takí hráči, s ktorými by som si asi chcel zahrať momentálne, vyskúšať, ak by to fungovalo, a, ale môžem povedať, že ten hokej sa troška zmenil, je to priamo čiarejšie, my sme boli kombinátskejší a taký proste, ale z týchto troch, čo som povedal, tak presne taká moja krvná skupina, uh -huh. takže s týmito hráčmi by som Dobre. si chcel zahrať. Ah, čistou jeho výškou nemal niekedy problém pri striedaní preskočiť mantinel. Vôbec, že výborne odrazovú si som takže bez problémov. Ale viem, že hrali sme v Kolumbuse a napríklad niektorí tak, že v tejto ruke mali hokejku a vlastne zadržali toho mantinelu a nohy cesto pre, a preskočil si. Na Žigovi sa tam v hokejke šmykla a jak preskakovali sme v Kolumbuse a on padol pod tú striedačku a ja si pamätám, že, že už som bol na lade, že som už rozvážal a začal som sa rehotať, lebo som si spomenul, jak Žigo, Žigo spadol, ale mne sa našťastie ne, nestalo, že by som spadol. Hej, dobre. Či vieš, že ho v nedelu zápase Islanders Columbus prekonal Zack Paris a stal sa najstarším hráčom v histórii New Yorku, Islanders, ktorý skoroval v predlžení. Lubo držal tento rekord od roku 2014. A či si mu po zápase pogratuloval? Tak ja som ani nevedel, že no, taký no, rekord no, držím, ne? takže že teraz v teraz. Tak to ja vôbec neviem, tak ďakujem za info, takže super, no nevedel som túto držal, držal, si, držal si ten rekord od 2014? Uh -huh, takže vôbec som nevedel o tomto, no. takže... Takže dík, no. Takže tak, si ešte Vlastne je to super a poblážala mu asi za určite. Že, Niečo bov... môžem poslať, som o tom vôbec nevedel, nevedel, no a tak sú na to rekordy, aby sa prekonávali, no. Mm -hmm. To sú tie rekordy. Ale držal si to naozaj dlho, to je 8 rokov, tak super. No, asi nebol nikto starší. <laughs> Nepozorne, ty by si ten rekord držal ešte oveľa dlhšie, keby si nemal tie zdravotné problémy. Nik no, to nikto nevie, no. Ale to už sa nedozvieme. E, rovnako ako ja, je narodený e, 11.8. Zároveň bol draftovaný z 118. miesta. VNHL nosil číslo 11-17, 1 plus 7 je 8. Symbolika čísiel ho teda stretáva celú kariéru. Moja otázka je, patrí ananás na picu? Nie chápem to otázke. Aha, ja som to nepochopil. Chápem otázke. Dobre. A u mňa to je tiež, jak sa hovorí, že faul na pizzu, hej. <laughs> Nemôže to na pizzu ale to si Američania vymyslel. Ináč mám uh -huh. takú mám takú príhodu. tému musela, keď som s ním hral ako jeden z najväčších elegánov hokejistov a, a super, proste človek. Tak um, prišiel tiež do Ameriky a tak išiel tiež v Amerike ešte že prišiel do takej pizzerky, kde si môžeš posklať pizzu, ak ja chceš, no a on hovorí, že tak, ja neviem, ham, cheese, a neviem, čo všetko, ja neviem, si tam podával, a potom, že ananás. Že, what do you say, can you tell me again? Mm -hmm. Ananás. I don't understand, But what do you want? Ananas! I'm Sorry? Ananás. Oh, do you mean pineapple? Okay, pineapple. pineapple. <laughs> <Bye. laughs> <laughs> <laughs> Takže takto. Pizza s Hej. dobre, e, to sú všetky otázky. Vyber, ktorá je tá naj pre teba, ktorá sa ti najviac páčila. No to Mám s tými, hráčmi, s tými hráčmi, že... E, ktorý? Ktorá? Nie, ten s tým, či by som vymenil Stanley Cup za Vancouver. Mm, tá tak. bola taká, hej? Hej, tak tá tu by som označil. Dobre, tak Tá, tá, potom, ako, tá že... potom vyhráva e, tie rukavice, potom e, uvidíte, aké sú to naozaj. Čo sú to za rukavice? Povedz nám ešte. Aspoň. V, v ktorých som vlastne dohral posledný zápas New York Islanders. Mm, tak také rukavice som donesol vyššie. Originál... Ale ináč, jak ich doniesol, tak jak sme išli hore, tak sa stiažilo, že už nebudem mať v čom hrať, hej? No. Čiže... Ja už som všetko, ja už, akože ľudia si pýtajú to a to a to, proste my sme není jak futbalisti, že vy máte po každom zápase aj. dres, no a my máme jeden dres, ktorý ti dajú po sezóne, čiže ten si aj väčšinou nechávam, potom si objednávam vlastne, dá sa povedať, jednak jednej repliky a to rozdám ľuďom, ale že ja už 6 rokov nehrám a už som po toľkých akciách išiel, že som si všetko musel doniesť mm -hmm. a ja už nemám čo dávať. ja mám jednu jedinú hokejku doma svoju, mm -hmm. čiže ja už nemám čo dávať a toto bolo keď mi to slúbil, tak som mal rukavice, tak však ja si nejaké zložiem a budem mať. No takže... to nebude pre mňa, to bude pravda. Takže blahoželám týmto rukavicom, sú to originálne rukavice, ktoré som v posledný zápas. V Ale však. ešte na ich aj podpíšem. Ešte ti aj podpíšem, keď mi dá Jano Fixkov. Dám, dám. Uh, budem ešte potrebovať od teba, aby si zostavil uh, svoj All-Star a All-Star týmu, ktorý by proti tebe mal nastúpiť. Takže začneme brankárom. A dáme tam aj že tie, tie týmy, kde hrali, alebo dáme len čisto mena? Daj, daj, mena dáme len mena. Brankár, akože ktorým... Brankár, hej, čiže koho by som asi tak... E... Môžeš, to jedno, aj z NHL, z Repre, e, z, jak v Dáme sportii. Luongo. Luongo? No. Dobre, dáme Ľavého Brancu. A tak Scott Niedermayer určite, jednotka pre mňa. E, Scotty? Niedermayer daj. Mm -hmm. Nepoviem ti, ako sa to celé píše. Ja to dám tam. tak, aby sme... My to potom An. vygooglíme a Hej. všetko to tam dáme. Niedermayer, uh, pravý obranca, keď seba nemôže. Dať. Môžeš dať aj seba, <laughs> daj seba. Je. Pravý obranca, koho dám? Viem, mne sa teraz páči nový Garáci, ja som nikdy proti nemu nehral, ten Kyle Makar. Teraz, čo vyhral Norris Trophy za Colorado. Okay, Makar. Ja. Makar, Makar, ľavé uh, krídlo. Ja neviem, ja ti poviem tú celú trojku. A či Dobre, to, lebo tí útočníci sa vedia... Okay, aj, tak ja by, som, ja by som, Ja by, som, tam dal určite Conor McDavid. Čiže McDavid. McDavid. Hej, ja aby som Dreisaitl. Dreisaitl? No. A k nim by som dal Palo Demitra. Dreisaitl. No, môj škrabopis to bude to Demitra, Hej. hej. A píše takto na kolo. A Demitra je center, to si len potom... Dobre, ja si, aj, si to, by to, to už... To, hej, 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 to už je jedno. To už si my. No a line hej. proti ktorým by som ešte, ja Ešte by som dal tam trénera. Koho, koho by, si chcel mať za tento tým, aby bol tréner. Taká legenda trénerská. Počkaj, tréner si vlastne ty, lebo to, to je tvoj ostar. Áno, tak tam daj Višňovský tréner. Višňovský, no. hej. S Mekým Dáme tam Višňov, hej. s Čiže ty by si bol dobrý tréner. No. A, a dá sa povedať takých, čo som nemal rád. Hey, Dobre, proti komu, som... komu. dáme brankára, začneme. Tak teda dá Patrick Roy, R, O, tvrdý. uh Lava, prava. Dá je Rigír. Re... rigír. No, to obranca, ktorého aj Michael Gaborik neznašal. taký... Lebo? Taký, no, hromotlok. Taký, on, no. to bol Švéd? alebo... on bol Kanaďan no. Dobre, Rigír. No, druhého takého čo bolo teraz tak narýchlo, taký nepríjemný. Daj tam hečer. Hečer? No, dáva sa, bolo také. Bolo taký Večer. veľký, obrovský búchač. Dobre, teraz ideme na tú trojku. Tak určite tam musí byť Maršant z Bostonu, Utočen. ktorého, áno, ktorého volajú Krisa. Bol tak nepríjemný. Mar? Maršant. Maršant. To sú takí hráči. Alias Krisa. Krisa, no. Brad Marshan. Brad. Brad, hej, Brad? Brad Marshan, uh -huh. no. Potom bol taký, Alias že, čo nenavidel, s ktorým som aj ja hral, bol, že Sean Avery. Sean Avery? Sú, áno. Sean Avery. Normálne, že neznašali ho všetci, celá NHL, to sú dvaja. Dupom, A že A... Tretí bol, že Matt Cook. Matt Cook? c o o alebo neviem, či O s tým C, O, O, K, C, uh -huh. alebo C, Dobre, Matt, Cook. Matt Cook, to boli traja takí, že to sú normálne, že hráči, ktorí je lepšie ich mať v týme, jak hrať proti ním, uh -huh. že proste nepríjemný, zrani a nejak uh -huh. ťa narazia, čiže toto to sú takí... trenera tam dáme nejakého, ktorého si nemal rád, alebo... Vieš čo, to nechcem ani hovoriť, ktorý som nemal rád, ale čo som počul veľa, bol Tortorella napríklad. Tortorella? Majko Gáborich ti vie o ňom povedať, Tor- nejaký. To? to je Relá. Ale tých trénerov je viac z tých bláznov. Tam ich je veľa v tých. Keby som náhodou mal problém, že s tým volaj, tak mi to volaj, pošle. Volaj, tak to tak, pošle, tak, no. Hej, ja to celé. Pravi. No predsa z tých futbalových trošku no. viac ja, poznám. Tak to mi je jasné. To je, no. Keby sme sa bavili o futbale. Ja, višňa, ďakujem ti, že si prišiel ku mne. No ja ďakujem za pozvanie. Ja dúfam, e, mám že... niečo pre teba. Počkaj ešte. Mám takto pre teba. Takúto. Oh tak ďakujem, no. Keď budeš na Vianoce, otvoríš si so ženou, no, si. Manko, ďakujem. Okay. Dúfam, že sa ti páčilo. Že ja som sa super veľké. zaspomínal, som si, takže bolo to príjemné a dúfam, že aj divákom a Určite, sa bude no, Povedal tak... si nám strašne veľa e, vecí, čo možno nikdy neodzneli. A sa tam... No, Hej, tým, tak niektoré no, veci neboli publikovateľné. No? No, dobre, máme tu zápas. Kto hrá Višňa? Toronto, Montreal. Toronto, Montreal. Uvidíme, kto z nás vyhrá. Môžem? Počka. počkaj, ale ja keď tam dám puk, tak ty už povieš, do útoku. si to priprav. Počkaj, mám? Dobre. Hraj. Počúvam, Višňa, ešte som sa ťa zabudol opýtať jednu otázku. Ešte som postral. Jednu otázku. Čo no. si vy hokejisti myslíte o nás, futbalistov? No. Povedz ale pravdu, žiadne. Ona no nejaké... nechci vedieť, ale. Hej? Aj ste nás ohovárali? No, mne vôbec, ja v ja, ja som vás sledoval, hlavne tú vašu partiu, no. A najviac si pamätám no, vlastne, čo to bola Afrika, tie majstrovstvá, uh -huh. čo ste to Talianov tam dali, hey, tak hey, to bolo že hey. brutál. Uh -huh. Som sa tešil za vás. Hey. As... No a Tože tvoje. Tože tvoje, ale akože musím sa, no ale čo mne sa nepáči? No? To filmovanie. Ako ty nie, škrťo, ne, ale, ale to sa mi vôbec nepačí. Proste to je... Ďakujem, ďakujem za výsledok. to myslíš vážne, hej? Tak bránkar zaspal, využil som situáciu. Hokej je rýchla hra, Už nehrám, už nehrám s tebou. Tak ale ja viem, že som bol host, tak si ma nechal vyhrať. Takže ja si to vážim <laughs> uh -huh. a uvoľnil mi bránu, no, tak... <laughs> Bomba od modrej, som ja som to dával. Bomba k Hej, hej, hej. No. dobre, dobre ja ďakujem za to. Díky a futbalisti. Všetko super, len tie filmy keby troška zmenili a proste nejak viac by sa to trestalo a, a podľa mňa by to malo aj takú väčšiu úroveň, keby tam nebolo to. No ale ako ty si nebol to príklad, Škrťo bol. Škr kríne škr tiež nie, čiže to bolo ale tak, tuto jeden, čo moja dcera ho zbožňuje, takže bol jeden taký Dosť veľký pláčko. herec, hej. Dobre, Vyšne, ešte raz ďakujem. A ja ďakujem.